šikovné detičky zo súboru Margareta z Malinova sú už prichystané. Ujo zvukár je už nachystaný asi však. Áno, Ujo zvukár je strašne šikovný. A prichádza štafeťák. Euka si to odbehla. Štafeta je predaná ďalej. A môžeme.
Počkajte, tie deti sú naozaj šikovné, zaslúžia si to. Krásne sa usmejte, babi, aj chalani, ste veľmi šikovní. Margarety, že vás tam niečo aj naučia. Prihláste sa v septembri.
veľmi, veľmi teplo, divákom sa nechce poriadne tlieskať, deti museli však riadne skákať, však, že to je námahavé, povedz.